Hoci poistná dopravná udalosť je väčšinou spojená s negatívnymi emóciami, z času na čas sa poisťovne objavia aj úsmevné či kuriózne hlásenia. Tu sú niektoré z tých najvtipnejších výhovoriek. Rýchlosť som prekročil na pokyn manželky. Alebo poškodený ma provokoval pomalou jazdou. Našiel sa aj motorista, ktorý sa cítil ohrozený stromom. A napísal, zrážke som sa nemohol vyhnúť, ten strom sa ku mne totiž približoval nepovolenou rýchlosťou. Ďalší skvelý argument, pri cúvaní na miesto zaparkovania do mňa cúvlo zaparkované vozidlo. Niekto však povedal, lebo zrejme nie je vždy jednoduché to vysvetliť, čo sa stalo, nedá sa to popísať, tak ten napríklad povedal, neviem, čo sa dialo potom, mal som hlavu v airbagu. Nie, to je inak výborná výhovorka. Tie výhovorky vedia byť skvostné a ja som počul jedného, a na to naozaj sa stalo policajta, ktorý zastavil takto mladú slečnu a tam bol v takom rozšafnej nálade a on ju zastavil a hovorí, no tak slečna, no to čo malo byť? Že, ono, že čo, čo? Že, no prečo ste nezastavili na stopke, na železničnom prieceste. Ona, ježiši, tam bola stopka? Že no, tam bola stopka, že si nevšimli. Ne, prepáčte, ja som si to nevšimla, ja som telefonovala. A ona na ňu pozera, telefonovala? Že prepáčte, za to je ešte väčší, akože postih. A ona, že ne, ne, neplatí, nedovolala som sa. To je podobný prípad. Ja mám jednu známu, ktorá je v poisťovni zamestnaná a ona mi rozprávala, že prišla za ňou jedna vdova zahlásiť poistnú udalosť a hovorila, že jej muž šoféroval v aute a telefonoval si so svojou frajerkou. Ale všetko by bolo bývalo v poriadku, lenže tá frajerka povedala, že je tehotná a vtedy on narazil do stromu a bolo po ňom. A takúto príhodu mi porozprávala táto poisťovateľka a povedala, ja túto prácu milujem, mne sa tam tak darí, každý deň sa niečo podobné udeje, chvála Bohu. Pestré, hej, pestré to ja, mňa brzí, že budeme mať tie nové značky, lebo to bude... tie nové ešpezetky. Lebo to bolo akože dosť dôležité, ako prevencia kolízií na ceste, že som vedel, z ktorého okresu ten človek je. A to som mal také malacky, pomôcky, no, hej, koniec, že... No. Hej, ty máš malacky? Ja mám malacky. Ja mám PK, to je, že sa pakuje z Bratislavy, takže sa ponáhla, lebo dlhú cestu má domov. DS naopak chodí jak do srany. GA, pozor, lebo to je gauner, hej, tak jazdí. SC, to je nulový súcit z dopravnou premávkou. A PN, to sedí, to je čistá diagnóza. Tam bacha. Ja mám ma. Ja mám už... Ja len, že či niečo nemáš. Tomáš dlho jazdil so značkou KS, som sa ho pýtal, čo je KS pre Boha, a on že král silnic. To je jednu krátku poznámočku, len, lebo tu sa píše, že neviem, čo sa dialo potom, mal som hlavu v airbagu. Tak ja si myslím, že vždy je lepšie mať hlavu v airbagu, ako airbag v hlave. To určite. Inak, ja som pri tom cúvaní, mi naskočila taká vec, neviem, či ste to už zachytili aj vy, či ste to počuli niekde, že Jamesa Bonda najnovšie má hrať žena. Ste to zachytili? No. Zachytili, no. A tak toto bude vyzerať. Luxusné autá, veľkolepé explózie, hromady mŕtvych, a to všetko už pri parkovaní. Zase sa smejem, neviem, prečo? Ja sa nemôžem smieť, lebo ja som vyparkúval a bolo to také miesto, že tu auta, tam auta, všade nejaké stĺpy, neviem čo. A ja mám senzory vpredu, senzory vzadu, kameru, neviem čo. Len jak proti mne ešte išiel chlapík a ja som vlastne musel mu uhýňať. Ja som bol v takom strese, že som si nevšimol, ale neviem, či nevšimol. Podľa mňa ten strom tam vyrástol v tej sekunde. Ale proste nacúval som do neho. To sú také veci, že kamery, inak to je veľmi zlé táto bohatá výbava, hej, ja som kúkam tiež, zvrieskla za mnou taká pani, už na poslednú chvíľu som ju zbadala, som išla von, prepačte, a hovorím, ja to nechápem, hovorím, však ja som vás fakt nevidela, mrzí ma to a dúfam, že nič nie, hovorím, však, a to mám kamery, a ona, ale nie ste v televízii.
Nevidela som ju, vážne. No. Ale s tým parkovaním je to tak, že ja strašne rada parkujem. Ja keď idem niekde a zbadám, že prázdne parkovacie miesto, ja tam zaparkujem bez ohľadu na to, že či tam potrebujem byť.